Som veľmi rád, že tu môžem dneska pred vami stáť. Najmä preto, že ako už bolo povedané, som sa sem ponáhľal. A aj preto, že som mal možnosť sa prihovoriť takému istému publiku, ako ste dneska vy, aj v Košiciach. A mám pocit, že to vypovedá o tom, že to, o čom hovorím, ľudí zaujíma a má šancu byť úspešné aj na Slovensku. A dneska som takisto teda stal pred publikom, trošku menším, ale na veľkom festivale v Čechách. A mám za sebou 5 hodín jazdy autom, celkom rýchlej. A som rád teda, že sa mi podarilo sem dostať na čas a vidieť aspoň pár prednášok, ktoré boli v tom poslednom bloku. Ja budem dneska hovoriť o idei, ktorá už mení svet. Keď som pred 4 mesiacmi v Košiciach o tom hovoril, ešte to tak nebolo. Ale dneska už naozaj ten svet mení. A rozprával som tam vtedy o idei zdieľania veci. Tak ako bolo povedané, každý z nás vlastne množstvo vecí, ktoré si kúpilo, lebo z nejakého dôvodu ju potrebovali, ale potom ju odložili, lebo ten užitok im priniesla a nepotrebovali ho zopakovať. A súčasťou toho trendu nie je len zdieľanie a delenie sa o veci, ktoré doma máme, ale aj o naše schopnosti a vedomosti. A to znamená, vy môžete tým, čo viete, čo ovládate, čo vás baví, čo je vašou vášňou, viete pomôcť ďalším ľuďom. A dneska by som teda chcel sa viac venovať tej problematike, alebo teda tej druhej časti zdieľaniu tých schopností a vedomostí. Prvnež sa do toho ale pustíme, chcem sa vás pýtať, koľký z vás videli moje vystúpenie v Košiciach? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, zhruba. Dobre, nebojte sa, opakovať sa nebudem, ale v krátkosti by som chcel pár minút pustiť, o čom som hovoril, aby aj tí ostatní mali predstavu, čo to vlastne znamená a ako to funguje, keď sa podelíte s cudzími ľuďmi o to, čo máte. Chcel som sa vás pýtať a poprosím zasvietiť alebo stiahnuť trošku svetlo. A kto z vás vlastní alebo má v domácnosti kufor, cestovnú tašku, skrátka vec, do ktorej sa zbalíte, keď sa potrebujete presunúť z bodu A do bodu B? Prosím, zdvihnite ruku. Je tu vôbec niekto, kto ruku nezdvihol? No, a myslím si, že nie. Na druhú stranu, kto z vás, a opäť poprosím zdvihnúť ruku, používa ten kufor každý týždeň? Jeden? Ja som rád, že aspoň jeden je. Dobre, ďakujem. Musím sa vám s niečím priznať. Ten kufor, čo tu so mňou stojí a mám ho k dispozícii počas celého môjho pobytu v Košiciach, nie je môj. A ja dosť veľa cestujem a napriek tomu kufor nevlastním. A mám možnosť ho využiť. Poďme sa pozrieť na cestu toho kufra, ako sa teda sem dostal. A na stránke, ktorá združuje komunitu spoluspotrebiteľov na Slovensku, som si vyhľadal, či niekto z tých ľudí, ktorý teda je tam zaregistrovaný, ponúka kufor na požičanie v Bratislave. No, žiaľ, výsledok bol taký, že bola mi ponúknuté zbaliť sa do kufra na gitaru. Chvíľku som zvažoval, že tú ponuku využijem a naozaj sem prídem zbalený do kufra na gitaru, ale teda vidíte, že nakoniec som tú ponuku nevyužil. A výsledok bol taký, že som si musel na tej stránke uverejniť inzerát, že teda by som potreboval kufor na pár dní. Snažil som sa tých čitateľov, návštevníkov motivovať naozaj, aby mi ho požičiali. No a pravda je taká, a priznávam na moje veľké prekvapenie, že ani nie do 24 hodín sa tam ponúkli ďalší užívateľia z Bratislavy, ktorí boli ochotní bez akýchkoľvek problémov, bez toho, že by ma niekedy v živote videli, ten kufor požičiať. Pár dní na to potom pribudla ešte ďalšia ponuka a spôsobilo to, že som musel tú prezentáciu prerábať, ale teda chcel som vám dať komplexnú informáciu. No, tí užívateľia, z ktorých som si teda mohol nakoniec vyberať, boli Janaki, Fenda a Dušan. Podľa farby kufra a fotky vidíte, že som využil ponuku Dušana. Nikdy v živote sme sa predtým nevideli. Bol som si vyzdvihnúť kufor, tuším, túto stredu. A sme dohodnuté, že mu kufor vrátim v pondelok.
Bláznivá myšlienka, pravda. Cudzích ľudí obťažovať a získavať takto od nich pomoc, podporu. A čím ďalej, tým viac médií vo svete začína prinášať informáciu o tomto relatívne novom, ale veľmi rýchlo rastúcom a rozvíjajúcom sa trende. A dáva naozaj nádej pre to, že mnohé tie veci sa dajú riešiť inač. A väčšina ľudí, veci, ktoré vlastní, 95% času, počas ktorého ich vlastní, ich vôbec nepoužíva. Ležia vám odložené niekde, niekedy ste ich potrebovali a spoluspotrebiteľstvo ide presne proti tomu konzumu, v ktorom dneska žijeme a neustále sme masírovaní reklamou, že potrebujeme nové, ďalšie veci, preto aby sme boli šťastní a spokojní. Očividne to tak nefunguje a spoluspotrebiteľstvo je práve tým opakom toho, ako si človek môže zabezpečiť to, čo potrebuje, bez toho, že by to musel vlastniť. A v podstate sa usiluje o čo najefektívnejšie využívanie tých vecí, ktoré máme. A naozaj my nepotrebujeme, aby každý z nás vlastnil vŕtačku, my nepotrebujeme, aby každý z nás vlastnil ten kufor, o ktorom som rozprával v Košiciach. Tá idea spoluspotrebiteľstva zaujala už nielen zahraničné médiá, ale aj v rámci Slovenska a Čiech tých informácií pribúda. A ako to funguje, respektíve čo to tým ľuďom prináša, by sme si mohli ukázať na pár príkladoch. Vo svete existujú stovky stránok, ktoré túto službu už poskytujú. Toto sú jedny z tých významnejších alebo najvýznamnejších. A ľudia to robia z rôznych motívov. Niekto tie veci požičiava preto, aby človeku pomohol, ide mu o nezištnú pomoc, chce naozaj pomôcť tomu človeku. Niekto to robí preto, aby šetril prírodné zdroje, ďalší to robí preto, lebo chce podporiť rozvoj tých komunít v oblasti, kde žije. A niektorí to robia kvôli peniazom. A pokiaľ by som mohol z týchto konkrétnych projektov niektoré menovať, alebo teda bližšie vysvetliť, tak napríklad Neighbor Goods, užívateľia, ktorí sú tam registrovaní, si priemerne ročne zarobia požičiavaním svojich vecí až $1,000. A nie je to preto, že by tie veci draho požičiavali. Oni ich požičiavajú za nepatrný poplatok, za pár centov, alebo za dolar, za dva. Je to o tom, že ten dopyt po tej službe tam naozaj takýmto spôsobom rastie. Relay Rides je stránka, ktorá umožňuje zdieľať auta. Je tam k dnešnému dňu zaregistrovaných 200,000 vozidiel, je to v Spojených štátoch. A priemerný užívateľ, alebo teda ten človek, čo tam ponúkol to svoje auto, aby si ho mohol ktorýkoľvek z jeho susedov požičiať, si mesačne zarobí $250. Keď sa odhodláte požičať vlastné auto, už len málo zostáva k tomu, aby ste prenajali časť svojho bytu alebo domu. A stránka Airbnb za posledné 4 roky sprostredkovala 10 miliónov ubytovaní pre ľudí, ktorí sú ochotní sa podeliť s ostatnými o to, čo majú. A nerobia to prioritne kvôli peniazom, lebo neponúkajú tie svoje služby na realitných portáloch a podobne, ale naozaj im ide skôr o to zefektívnenie a maximalizovanie úžitku tej veci, o ktorú sa takto podelia. TaskRabbit je služba, ktorá je zameraná na zdieľanie schopností, vedomostí. A užívateľia zo San Francisca mesačne prostredníctvom týchto služieb, to znamená pomoc v domácnosti, postráženie detí, vyvenčenie psa. Skrátka, spravia za vás niečo, na čo nemáte čas, nestíhate a len užívateľia zo San Francisca si mesačne $5,000 zarobia. Skillshare je stránka, ktorá umožňuje používateľom naučiť ostatných to, čo je ich vášňou, to, čo ich baví. A veľká časť tých ľudí sa dostala dneska do situácie, že si dokážu zabezpečiť celkom slušný príjem prostredníctvom týchto stránok a vlastne, jak tu môj predrečník rozprával, dostávajú sa do tej pozície, že môžu začať žiť ten život slobodnejšie, môžu začať robiť to, čo by naozaj chceli. A niekde v štatistikách som čítal, že 80%
ľudí pracuje v práci, ktorá ich nebaví. Prečo? Kvôli peniazom. Lebo ich potrebujeme. Ale pokiaľ tie peniaze si dokážete zabezpečiť odniekadiaľ z iného miesta, tak môžete reálne začať a rozmýšľať a mať priestor na to, aby ste začali si možno tie menšie sny zo začiatku plniť. Tí užívateľia na Skillshare sú ich desiatky, ktorí odišli zo svojej práce a dneska po večeroch prednášajú, majú malé posluchárne, alebo teda pár poslucháčov, ktorým odovzdávajú to, čo vedia. Ja som sa tejto problematike začal venovať niekedy pred rokom a pol a za tú dobu, plus zúčastnil som sa nejakých výskumov, ktoré realizovali americké univerzity, som nadobudol veľmi, veľmi silný pocit o tom, že spoluspotrebiteľstvo nie že je otázne, či zmení náš svet, ale otázka skôr stojí, že kedy ten svet zmení. Spoluspotrebiteľstvo zásadným spôsobom mení distribučné vzorce, mení spôsob správania ľudí, mení to, ako vlastne uspokojujeme svoje potreby. A keď som teda spomenul, že pred nejakým časom som sa tomu začal venovať, mali ste to možnosť vidieť aj pri tej ukážke s tým kufrom, tak je to 10 mesiacov, čo som inicioval spustenie takejto služby v Čechách a na Slovensku. A tá pôvodná idea bola, aby sme si medzi sebou požičali veci, ktoré nepotrebujeme mať neustále doma a môžu poslúžiť. A opäť ten motív je rôzny pri tých ľudí. A na moje veľké prekvapenie, a som na to nesmierne hrdý, väčšina tých ľudí tie veci požičiava zadarmo. Ale verím tomu, že ten hlavný dôvod, prečo tento trend vo svete sa presadí, bude práve v tom, že tí ľudia si môžu zarobiť peniaze na tom, čo ich baví, alebo na tom, do čoho kedysi investovali. A pár príkladov toho, aké veci sú nahraté na stránke. Máte možnosť v poslednom riadku vidieť, že je tam auto. Ja keď som tú stránku spúšťal, tak som tak tajne dúfal, že po roku by tam snáď niekto mohol nahrať auto. Objavilo sa tam za 2 týždne a ten človek ho požičiava bezplatne. Medzičasom tam pribudli ďalšie 2 autá. A tých ponúk je tam dneska rádovo v stovkách. Počty používateľov, respektíve spoluspotrebiteľov vo svete sa dneska rátajú na 100 000. Je to obrovská masa ľudí, ktorá začína mať už reálny dopad na to, že ten presun toho, kde sa míňajú peniaze, kde sa peniaze budú míňať, pôjde z predaja nejakých vecí ďalej k službám. Čiže čím ďalej, tým väčšie množstvo ľudí bude robiť v tých službách. A dneska si asi väčšina z nás uvedomuje, že do budúcna, čím ďalej, tým viac z nás sa bude musieť o seba postarať samo. A toto je veľmi dobrý spôsob, ako sa v podstate na tú situáciu pripraviť, ako zistiť, či si dokážete zabezpečiť nejaký príjem z toho, do čoho ste v minulosti investovali, alebo to, čo vás dneska baví, naplňa, ale neživí. A ja som sa pred týždňom vrátil z dovolenky a nebol by som sa na ňu asi dostal, nebyť opäť pomoci niektorých užívateľov. Tie paličky mám požičané a pod tými dlhými nohavicami je kolenná ortéza. Ja mám dosť zničené kolena a strašne ma to ťaha do hôr. A keď som išiel do Bulharska, a teda po Balkáne som cestoval, tak som chcel som vystúpiť aj na Výhren, čo je najvyšší vrch Bulharska. A vďaka opäť pomoci niektorých užívateľov sa mi to podarilo. No, nebyť toho, že partnerka pár dní predtým bez môjho vedomia kúpila navigačný software, tak aj ten by som si požičal, lebo aj ten tam je. A možno je tu trochu cítiť taký ten možno až fetiš, že to robím preto, aby som si ušetril peniaze alebo z nejakých takých bočných úmyslov, ale mňa to neskutočne baví, lebo tí ľudia, ktorí sa tam na tú stránku registrujú, tak sú na veľmi podobnej vlnovej dĺžke ako ja. A my keď sa stretneme, tak mám pocit, že sme sa videli už kedysi dávno, že sa poznáme a že môžeme otvorene komunikovať o mnohých veciach. A naozaj
doteraz, a ja som teda pomerne častý využívateľ, ale aj poskytovateľ tých vecí, ktoré tam ja mám nahraté. Robím to kvôli tomu, aby som sa s tými ľuďmi stretol. A sú to veľmi príjemné stretnutia. A ja sa zvyknem pri týchto mojich vystúpeniach vždy rozlúčiť s publikom určitou výzvou. A trúfnem si tú výzvu zopakovať aj na tomto mieste, keď som prednášal v Košiciach, respektíve aj dneska, tak som vyzval ľudí, aby znásobili počty používateľov z toho mesta, v ktorom prednášam. A doteraz sa to vždy podarilo. V Košiciach ich strojnásobili, uvidím, aké budú výsledky z dnešného rána. A o to isté by som chcel požiadať vás. Z Nitry je tam k dnešnému dňu zaregistrovaných 29 ľudí. 29 odvážlivcov, ktorí sú ochotní riskovať, že im niekto niečo poškodí. Ale pokiaľ by vás zaujímalo, ako to naozaj celé funguje, pozrite si tie stránky, pozrite si to video, je to tam do detailu vysvetlené, tak chcel by som aj vás poprosiť, a odsledujem si to, že či sa vám podarí tromfnúť Košičanom, alebo sa necháte zahambiť. Videl som tu organizátora TED Košice, tak ten určite bude za to, aby ste to netromfli, ale verím, že sa vám to podarí. A nakoľko ja už to viem a verím tomu, že aj vy dneska rozumnou voľbou už nie je vlastniť, ale zdieľať. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a tým, že som tu počas celého dňa viac menej nebol, tak vám budem veľmi rád k dispozícii, či už na afterparty, alebo hneď teraz, ako zbehnem z tých schodov. Ďakujem ešte raz. Pekný večer.